Pani, čo sa narodila v Dužníkoch, teda v Varšovej, poďte to odhaliť. Ale prečo ja tak to nemôžem? No vy? Vy ste sa tu narodila. No, máme tam dve tabulky. Čo mám robiť? Čo iba plachtu dáte dole, už je to odviazané. Z boku. Odhaliť nestrašne. Pomaly, áno, pomaly. No, Ujo Strachov to bude dole na tej tabulke, to tam osadíme priamo. Ale Ujo, aha, dobre. Toho mám hen tam. No a teraz by sme takú, vy by ste si tak do stredu túto a vyfotíme sa všetci s vami. Vysokou horou obklopená, dedinka moja spí. Tam prežil som ja krásne chvíle, najkrajšie detstva sny. Tam rástol som jak jedlička, keď kvitla lúčina. Však preto ma dnes srdce bolí, keď sa s ňou lúčiť mám. Slovenská rodná dedina pod horami, najkrajšia v svete jediná, domov drahý. Ty si bola mojím životom celý čas, odkiaľ dnes náhle odchádzam, vrátim sa zas. Ja sľubujem vám, hory rodné, nadišiel lásky čas, že moje srdce vždy a všade spomínať bude vás. Aj keď ma život zavolá, dovidenia národ môj, ja zostávam vždy a všade verný syn ľudu tvoj. Slovenská rodná dedina pod horami, najkrajšia v svete jediná, domov drahý. Ty si bola mojím životom celúčký čas, odkiaľ dnes náhle odchádzam, vrátim sa zas. Slovenská rodná dedina pod horami, najkrajšia v svete jediná, domov drahý. Ty si bola mojím životom celúčký čas, odkiaľ dnes náhle odchádzam, vrátim sa zas a zas a zas. Takých, hentu bolo takých a Matejky bolo hentam. Ja sa len čudujem, že za tú dobu také veľké stromy tu dokázali vyrásť. No a však tak... Ale také, to je sila iné. Keby som stal doma na záhrade... No tak ale pozri, však tu v lese tu máš. Ak dávaš jednu slivku, aj tak akurát to nemôže rád, lebo
Lebo mi ju sused závidí to preto. Tak lenže keď už tak, však tuto predsa koľko to už rokov? Čo tu rastie ten les? 58 sme odišli. To máš 40-50 rokov. Som mala 2 roky. Tak 50 nejak. 56. 50, no a za 5 rokov, za to, 56. to vyrastie aj nový les za ten čas. Keby si dal úplne normálne stromček. Toto je, všetko aj tie jedličky, tam tie hory, čo boli, tak to boli vysadené. Až my sme odišli. Tak dobre, no tak Čiže 59. mohli hádam začať, ja neviem, no čo Za 30 rokov vyrastie strom normálne proste. No. Ako, no. A hen tam určite to bolo. No lebo niektoré tí stromy, tí veľké, čo sú, tak to ešte, čo naši mali les. Oni museli svoje drevo, oni nemohli, idem hen tam si vyrúbať, ak teraz si To dneska tak, no. Oni museli mať svoj les. Ale to bolo preto, že každý aby mal, mohli kúriť ako palivové, alebo? každý poznal svoj. A to bolo tak, že tuto bol les pre všetkých strop, pre všetky 3 rodiny a oni zase potom im dávali tí nasiatie. No, A tu les, tam sa pozeráme, bol to tiež ešte, les. áno, to ešte To bol les. To všetko ešte patrilo do Barošovej. Tuto sme sa rozložili, kde sa sme kúrili. Teraz sa dávajú na slovenskom rozhlase, že nejaký Tuto nejako nad stritom. spolok sa usiluje o záchranu odrod bielých Karpatov. Že píš mi to pivo a ona takto drží pivo a po zemi máme vec, sme išli opekať a Štýl nás odfotil a všetci hovoria, no, že to sú si bezdomovčine. A kde sa to stalo tej deskovej sestre vlastne? Tam dole pri tých váloch, tam. Ako to z kamene, či aké? Či Nie, tomu sa hovorili. Tam, Nie, to sa hovorí, ale- No, to boli také tam... Napájali. No, taký prudký breh. Lebo však ona neuhorla, ona sa len popálila, Tak nie? ale ako vieš, za 3 dní umrela. A čo zostal? Ona pásala Dostala krávy infekciu. a vieš, v novembri pásala krávy, bolo jej zima, zakúrila si oheň a jak si tomu ohňu lahla, tak sa začalo horeť. No a vieš, ako ona sa zobudila, prispala hádam. Vtedy boli trošku iné sukne ako teraz. No vieš, všetko Koľko to rokov? 15. A začala sa takto gúľať po a to bolo ešte horšie, to sa na ňu prilepilo. A keď išli pre doktora do Melčic, povedal, že keď to všetci skapeme, že aj tak to nikto nepríde. A ona umrela za 3 do 3. Nepovedme, že doktor, že akože keď... No tak vtedy, vieš, 50. roky, no čo by však to bolo medzi vojnami. Jaj. No tak áno, ľudia sem neišli, lebo sa báli proste. No. Nie, no proste to bol doktor, to bol hádam nejaký typ. Jaj, tak sa mu to neoplatilo proste. No. Melčic, však naši... Nebude katke. No tak čo, prišli To si pre so neho Židom na oheň, vybavíme. na voze. Tak si to vybavovali potom niekto 39. Aj 40, A aj 40. Ale naši- nestihol. No ale naši schovávali, 4 mesiace tu schovávali Židov, že Jan Pokornej. A predstav si, že ten ti má veľmi pekný pomník, ten pomník ti prežil front, prešiel a terajší, čo sú tam tí majitelia tých, ja neviem, či obecný úrad alebo čo, tak tam nehali stromek a ten stromek si ten vytlačal tak. Ja, no. Šúsnik bola nejak taká miestnosť, čo sa hrabalo suché lístie bukové a to sa tam natlačilo a to sa dávalo pod tí zvieratá, aby nemuseli tam dávať slamu, lebo ze slamu sa krmilo. To sa rezalo na sečkovice a do toho sa prirezalo trochu cena a keď mali krot, keď nie tak. Jasné, no. Vidíš, ale to bolo hlboké, pozri sa. To je ešte ako ich rukou spravené. No, to je originálne takto spravené. My sme odešli poslední, vy to odešli predposlední a hen v Stachech, tam je celkom málo. A koľko tu asi bolo chalup? 3. Tuto dole Máte ešte ich jedna. oni a ešte... A tuto je ešte jedna, by mala byť. Tie zvyšné boli na druhej strane. Áno, no, tí No, Barošovi. A jaký toto je Barošov. jaký už mali dôvod, že išli sem bývať? Úplne úvodne. Jaký mali dôvod? O motiváciu. Ja ti pustím tú nahrávku, čo hovorí detko Matejk, tam to vysvetľuje. No však... Vieš, no, Jak bola nájdem kríza, nemohli uživiť rodiny. Aha, to je to tie 30. roky. Hen tam na tej strane už toho decka jemná bývala sesternica. Sestra. Vždycky z tejto osady niekto sa zebral na koňoch a na saňach a zväzli decka do tej starej školy na Ivanovskú dolinu. A museli tí decka počkať, až ten chlap dorobil desi nejakú robotu, aby tam nadarmo neišiel a potom sa vrátil. Obyvateľov sem prilákala možnosť za lacnejší peniaz získať viac pôdy, ako to bolo možné na kopaniciach v doline alebo v dedine. Ústnym podaním zachovaná verzia ponúka vznik kopanice, posúva vznik kopanice ešte do 19. storočia. Dokazuje to skutočnosť, že Matejkovci z Dúžnikov boli účastníkmi už pamätnej bitky prvej svetovej vojny na rieke Pijave v Taliansku. Hovorí sa o príchode poľského rodu Macejík na Slovensko. Títo odišli z Poľska z dôvodu bližšie neobjasneného problému majetkového charakteru. O vzniku názvu kopanice sa bývalí dlžničiári zhodli spoločnou rečou, že vznikol zo slova dlžník. V miestnom nárečí slovo dlžný rovná sa dužen.
Odchádzali tam ľudia za obživou, poväčšine s nemalými dlhmi. Teraz stať obyvatelia. Celkovo sa osada rozprecierala asi 300 metrov juhovýchodne pod horou Dúžnik, 807 metrov nad morom. Osadu so 6 domami v čase jej najväčšieho rozkvetu obývali Pavol Matejík, Jozef Matejík, Štefan Vráblik, Jozef Matejík II, Štefan Matejík, Ľudovít Struhár a Jozef Breznický s rodinami. Žilo v nej asi 30 obyvateľov. V časti Barošova v katastrálnom území obce Chochol na Veľčicech stáli 3 domy, obývané rodinami Stachových, Matejíkových a Trtkovicových, spolu cirka 13 ľudí. Okrem driny pri klčovaní lesa, obrábaní pôdy a výstavbe rodinných domov, aj na to obdobie veľmi prískromných, sa obyvatelia živili pálením dreveného uhlia, ktoré predávali, prípravou dreva pre majiteľov okolitých lesov, samozrejme bez motorových píl. Zberali lesné plody a prechodili predávať za lasy peniaz až do Trenčína zväčša pešo. Živili sa tiež chovom dobytka a keďže žili v lesoch aj poľovníctvom. Nezabudnutelnými zostávajú práce na senách, kde sa skázali príbuzní zo širokého okolia i moravských kopaníc. A dúžnikmi sa každoročne ozývali spevy ľudových piesní. Život tak v vzdialenej osade bol veľmi ťažký a každodennej práce od svitu do mrku neubúdalo. Cesta s batón za nákupom do kostola či k lekárovi, zvyčajne pešo do dediny a späť meral viac ako 20 km, povedal by som 25, som skromnejší 20, s výškovým prevýšením viac než 500 metrov. I v týchto končinách sa vytvárali manželské zväzky, deti prichádzali na svet doma. Ten, koho si pojala smrť, bol uložený na konáre jedlovej čečiny a vlečením, respektíve smykom, prepravený do doliny na prístupnú lokalitu pre odvoz zomrelého na miesto posledného odpočinku. Títo kopaničiari dobrovoľne podstúpili desiatky rokov úmornej driny a samoty, často i hladu. Zemiaky a mlieko boli na stole najčastejšie, najmä v zime, keď okolie pokryla vysoká vrstva snehu. V tomto, i keď peknom a zdravom, predstavené však drsnom lesnom prostredí, si život vyžadoval skutočných chlapov a pracovité ženy. Vojnové boje. Život dúžničiarov počas druhej svetovej vojny a zvlášť SNP bol úzko spojený s odbojom a pomocou partizánom. A bez boja počas spánku boli všetci Nemcami zastrelení. V iný deň počas vojny jeden zablúdený minometný granát preletel strechou domu a zostal zapichnutý v stropnom tráme, no našťastie nevybuchol. Práve v tomto dome prebývali počas bojov starší ľudia, ženy a deti z celej Kopanice. V osade mali partizáni umiestnený i lazaret a vysielačku. Podľa Petra Kochana z Božáce, ktorého otec robil odboj zásobovača, tu operovala 8-členná výzvedná spravodajská skupina Vtýl Vraga, ktorá udržovala spojenie s Moskvou. Jej veliteľom bol Rudolf Zaďko a zástupcom Pavol Kožuš z Trnavy. Vysielačku obsluhovala ruská žena menom Maruša. V čase prenasledovania Židov sa tu skrýval židovský občan Peťovský z Prahy a žena z Piešťan. Jej meno sa nezachovalo. Známa je tiež také Hľúčka, kde mali Nemci zriadený poľný súd. Padlých rumunských a nemeckých vojakov pochovával Štefan Surovčík v lokalite Zaďkové. Je tam údajne zasypaná i munícia po vojakoch. V inom hromadnom hrobe leží 12 sovietských vojakov. Na vrchole hory sa nachádza hromadný hrob Nemcov. Nie všetky obete z týchto miest boli počasie exhumované. Prvotné opojenie zo získania väčšieho a lacnejšieho kúska pôdy bolo postupne otupené horšími životnými podmienkami i vzdialenosťou za nákupmi bežných životných potrieb. Jeden nákup v Melčiciach, v Chokolnej či na Morave trval s cestou jeden celý deň. Čas Kopanice sa naplnil. Jej zánik predpovedal už v roku 1967 melčický kronikár profesor Ondrej Staňo. Dúžničiari sa rozišli prevažne po blízkom okolí. Ako poslední odišli v auguste v roku 1976 bratia Ján, Pavol a Jozef Matejkovci na hájenku do Ivanovskej doliny. Dohreli Petrové lampy i prestali sa belieť chalúbky dole do doliny. Do súčasnosti zostali len dve, ako nemi svedkovia neľahkého kopaničárskeho života, slúžiace rekreačným účelom. Z ovocných drevín okrem orechov nezostalo skoro nič až na oskorušu a hrušku ľudovo makária. Ako rarita sa zachovala drevená sušáreň na ovocie. Niekoľko hektárov vyklčovaných plôch celej Kopanice bolo ešte v 70. rokoch opäť vysadených stromami. Z Dúžniku sa navrátila jeho pôvodná tvár lesa. Bielokarpatskí horali odišli, v úvodzovkách horali. Opustili hory. Dúžničári išli do dolín a zaradili sa medzi ľudí využívajúcich všetky dostupné výsledky umu človeka. Opustili domovinu, aby ich to po čase znova ťahalo späť. Už nie natrvalo, zvykli si na lepšie. Dolen aspoň na chvíľu pobudnúť na starých miestach a zaspomínať si. Patrí im naša úcta a obdiv, klobúk dole. Náves rybník jako dlaní, pole plná kamení. Dávno dozněl klapot dřeváků, místo lebedy a podláků. Chodník čistý vede místy, která znám už od dětství.
kraj básníků, kraj tátů, chaloupky jak v pohádkách, pusopasky a stání. Vída říkala tu dobrý den, hlad se díval v zimě do oken. Cesty zamácní, slepý kůň s poštou jezdil k nám před starý krám, kde já tak rád si hrával. Ten krám voněl kořením, vanilkou a skořicí. Já na neckách malém rybníku hledal moře a v něm Afriku. Jednou za měsíc k nám přijel biograf se spoustou zpráv. Ten den byl víc než svátek, šňůry domků v zahradách, rozhlas píseň vyhrává. A když večer stíny nakreslí, mámy pro děti jdou do jeslí. Jenom hnízda vlaštovčí jsou ze stejná jako dřív a plody slíp, sladké jak med, když zlátne